Comfy UI Portable je samostatná verzia Comfy UI pre Windows, ktorá je dodávaná s vlastným nezávislým prostredím Python Embedded. To znamená, že Python nemusíte inštalovať samostatne. Jednoducho extrahujete súbory a spustíte Comfy UI. Prenosná verzia momentálne podporuje systémy s grafickou kartou aj procesorom NVIDIA. Stiahnite si prenosné používateľské rozhranie Comfy UI. Ak chcete začať, stiahnite si najnovšiu verziu Comfy UI Portable z oficiálneho zdroja. Stiahnite si oficiálny odkaz na Comfy UI Portable. Po dokončení stiahovania použite nástroj na rozbaľovanie súborov, ako je 7-zip alebo WinRAR na extrahovanie komprimovaného archívu. Štruktúra priečinkov Comfy UI Portable. Po rozbalení súborov uvidíte priečinok s názvom Comfy UI Windows Portable. Vo vnútri bude štruktúra vyzerať takto. Comfy UI, hlavné súbory aplikácie Comfy UI, Python Embedded, zabudované prostredie Python potrebné pre Comfy UI, Update, dávkové skripty používané na aktualizáciu prenosnej verzie, readme-very-important.txt. Dôležité pokyny na používanie odporúčame prečítať. Run CPU BUT spustí Comfy UI iba s použitím CPU, Run NVIDIA GPU BUT spustí Comfy UI s použitím grafickej karty NVIDIA. Ako spustiť Comfy UI? Na spustenie Comfy UI jednoducho dvakrát kliknite na príslušný súbor podľa vášho systému. Ak máte grafickú kartu NVIDIA, dvakrát kliknite na Run NVIDIA GPU BUT. Ak chcete použiť iba CPU, dvakrát kliknite na Run CPU BUT. Otvorí sa okno príkazového riadku a začne sa načítavať Comfy UI. Je to normálne. Počas používania Comfy UI toto okno nezatvárajte. Prístup k rozhraniu Comfy UI. Ako náhle sa v príkazovom okne zobrazí správa podobná, ak chcete vidieť GUI, choďte na, vaša služba Comfy UI bola úspešne spustená. Väčšinou Comfy UI otvorí prehliadač a presmeruje vás na túto adresu. Ak sa neotvorí, otvorte ho manuálne a vložte adresu do adresného riadka.